Daj. Inka, počítajte tam, nezaudleš. Nina, ako ti je v bazéne? Dobre. Aha, pozri sa sem, nech ťa vidno. Potom sa dáme do televízora. Mama, zasvietli tu. Mamina. Fajne? Ty? No ako ti je fajne. Tak Ninka sa kúpe v kuchyni v bazéne, si predstav. Teraz tam práve sejdem. Aj sa Ninka je už pri nej. Tani, aj ty si už tu. Počkaj, nezvaj tam ruky. Už fúkame bazén. A máte červené plávky obidve. Však? Ja mám pomarančové. Čo? Ja mám pomarančové. Pomarančové? Čo? Vyplo prúd? Musím dávať. si vypla, mama? Musím dávať teplu. Prečo si zhasla, mama? Ja som vykázal zasvietiť. Mamina. Nezasvieš. Ale do Boha. Ale nehre.